Michalovskej speváčke Nike Karch sa počas uplynulého roka na hudobnom poli darilo. Okrem iného naspievala nové piesne, ktoré sa líšili od predchádzajúcich skladieb. Aj rok 2017 sa ukazuje pre túto mladú Michalovčanku ako pestrý. Michalovská speváčka mala aj v predošlom roku pestrý program. No ja som vlastne rok aj začala tým, že boli nejaké plesy, plesová sezóna. Potom ma čakalo turné, v marci som mala turné s Robom Patovským. Ako hosť som tam bola, v lete nejaké festivály, to bolo tiež skvelé. Popri tom však Nika vydala aj hudobné single. V lete uzrela svetlo sveta skladba In My Head, teda preložené do slovenčiny V mojej hlave. Ide o vôbec jej prvú pieseň naspievanú v anglickom jazyku. Vďaka tomu si oživila svoje znalosti z tohto svetového jazyka, ktorý dennodenne používala počas svojho stredoškolského štúdia v americkom meste Arkansas. Skladba je o mužovi, ktorý sa beznádejne zaľúbil. Klip sa natáčal v Nitre a okolí. Nika Karch ale na jeseň vydala aj ďalší netradičný singel v spolupráci so slovenskou skupinou Mako Mamuko. Je naspievaný v rómskom jazyku. Chcela však samozrejme vedieť, o čom je text. Na túto otázku jej dal odpoveď jeden z členov skupiny. Mamuko mi hovoril: "Ja spievam, že ťa volám k tanci, ja si taká pekná dievča, ťa volám, poď sem zatancovať." A mu vlastne v refréne odpovedám, že chcem s ním tancovať, že je zábava veľká a bašavel. Nika Karch si aj túto skladbu za každým užíva. Rómske piesne má totiž obľúbe a za každým, keď ich niekde počuje, tak jej rozprúdia krv. Mladá Michalovčanka samozrejme nemohla chýbať ani doma. V závere septembra vystúpila na už tradičnej akcii Michalovce Michalom a Michaelám. Vďaka tomu si aj domáce publikum vypočulo v Chemkostav aréne oba spomínané single. Minulý rok Nika pracovne uzavrela na vianočnom koncerte v Nitre. V tomto meste žije už dlhšie a aj tu má početnú skupinu svojich priaznivcov. Na spomínanom koncerte vystúpili aj Beata Dubasová, Bruno Oravec a iní interpreti. Aj tento rok bude pre Michalovčanku zaujímavý. Určite znova vydá niekoľko singlov. V pláne má aj spoločnú pesničku s nitrianskou skupinou Everlong. No a nemalo by chýbať ani zaujímavé koncertné turné. Dnes práve sa podpísala zmluva. To ešte nikto nevie, ale čaká ma obrovitanské turné na jeseň, prelom október-november. Nika Karch vystúpi so 100-členným rómskym orchestrom z Maďarska. Jednou z koncertných zastávok by mali byť aj Michalovce. Spolu s týmito muzikantmi zaspieva rôzne rómske piesne, ale takisto aj vlastné skladby, upravené spomínaným orchestrom.